Keď sa na to pozrieš na celý priebeh, toto je celý datalog, odkedy sa namontoval motek do tvojho auta nový, až po koniec. Tuto sme nastavili potlak, tuto to fúklo 1 bar, 1,31,7. To auto vôbec nefúkalo. Vieš, no a tohle to je co teda? To keď ho vypneš, vieš, ono niekedy nakreslí takú čiaru, ako vypneš. Vieš, jak sa, vidíš, aj túto, nemohol mať nikdy 20 106 otáčok, hej. Ty keď sa to auto vypne, ono niekedy nakreslí blbosť do toho datalógu, to je normálne, hej. Ako to auto, tu na, keby že to bereme za reál, hej, tak fúklo, ja neviem, 2 bary, hej, to je nesmysel, nemá ako, hej, pretože to je regulované. Pretože kebyže, to sa ani nedá, hej. 9 stupňov motora, maximálna teplota vzduchu 24,2 stupňa. Všetko ideálne hodnoty.